Juraja do Václava, kominár sa svetom tára. Čo ho dnes na vandrovke čaká? Krásny jarný deň, ako vystrihnutý z veselej pesničky. A predsa bol ktosi smutný. Vzdychal tak nešťastne, že sa naši pútnici museli pri ňom zastaviť. Čože ti je, starký? Opýtal sa kominárik a započúval sa do dychu utrápeného komína. Starý komín bol nešťastný preto, lebo nemal prácu. V tehelni už dávno nepálili tehly a tak sa mu zdalo, že je celkom zbytočný. Thank you.
Kominárik vrátil bocianom vajíčko a poradil im, že vie o lepšom byte, ako je dymiací pekárenský komín. Malý bocianik sa mal k svetu. Kocúr Sadza sa stal za veľké zásluhy jeho kmotrom a dal mu meno Sadzička. A keď už bolo všetko v poriadku, keď už mal starý komín zasa plno práce, vydali sa naši vandrovníci ďalej, na cestu dlhú od Juraja až do Václava, na ktorej ich čakali nové, neslýchané dobrodružstva. Thank you.